V minulom diele sme vyspovedali Baju Fialkovú pri potulkách v Tatrách. Zistili sme, či je chladná žena, či sa doma nudí s manželom a čo robí, keď práve nešportuje. Dajte v relácii Tatry s legendami. Paulína, čo obnáša byť vrcholovým športovcom? Byť vrcholovým športovcom znamená častokrát sa pohybovať na tej hrane, kedy ešte človek nie je dobre dotrénovaný, alebo už je pretrénovaný, čiže je to život na hrane. Viem, že si až moc cieľavedomá. Je to pravda, častokrát idem hlavou proti múru. Som taký typ človeka, ktorý ide cez mŕtvoly, keď si niečo zaumieni. Fú, po kom to asi máš? Si to povahovo podobám na otca. Ja som za to aj veľmi rada, lebo ja svojho otca obdivujem v tom, čo dosiahol v živote a aký je človek, čiže som aj rada, že som zdedila jeho povahu. Ale Fialky ste dve. Aká je tvoja sestra Ivona? Moja sestra Ivona je odo mňa o 2 roky mladšia. Možno sme výzorovo dosť podobné, ale povahovo sme úplne rozdielne typy. V čom? Ivka je typ, ktorý je viacej diplomatickejší ako ja. Nad vecami sa oveľa hlbšie zamýšľa a oveľa dlhšie sa dokáže trápiť nad nejakými negatívnymi skúsenosťami alebo okolnostiami, ktoré do života tak či tak prichádzajú. Ja to dokážem ako keby oveľa rýchlejšie hodiť za hlavu, ale má veľa vlastností, ktoré na nej obdivujem a chcela by som ich mať aj ja. Takže šport máte v rodine? A mám ešte brata o 12 rokov mladšieho, Petra, ktorý je tiež biatlonista. On sám tvrdí, že ten šport ho tak nechytil, že by to chcel robiť až na takej vrcholovej úrovni, ako to robíme my so sestrou. Skôr by si chcel vybrať dobrú školu a pokračovať v rodinnej firme napríklad. A čo rodičia? Iste sú na teba pyšní. Rodičia pre nás obetovali naozaj všetko. Znamenalo to pre nich cestovanie po pretekoch, cestovanie na sústredenia za nami. Samozrejme aj finančne museli toho dosť obetovať preto, aby sme mohli športovať, čiže my im za všetko vďačíme. Doma sa asi máte o čom porozprávať, však? My celá rodina žijeme tým športom a u nás v kuchyni sa nerozpráva o ničom inom, iba o biatlone a preberáme to správa zľava, keď sú nejaké úspechy, tak berieme, rozoberáme okolnosti, ako k tomu došlo, čo všetko sme preto urobili a tešíme sa proste z toho, kľudne si aj pripijeme na to. Tak nám povedz na záver, z čoho máš najväčšiu radosť? Je to ten šport? Najväčšiu radosť mi prináša ten výsledok, samozrejme, ako som už spomínala. Ale práve v tejto sezóne som sa rozhodla, že si musím začať užívať aj tú cestu, lebo aj na tej ceste je veľa krásnych vecí, ktoré som popri všetkom tom sústredení sa fokuse len na tie výsledky a na ten vrcholový výkon zabudla, že si to môžem aj užívať a práve na to dávam dôraz tento rok, aby som nezabudala, že trávim čas na takýchto krásnych miestach, že to nebude trvať večne a že naozaj si to treba užiť, kým je tá možnosť. Tak toto je odkaz hodný legendy. Súhlasíte? V hľadáčiku už máme ďalších extrémne rýchlych športovcov. Sledujte ďalšie časti Tatry s legendami.